Oberáte sa o spánok? Poškodzujete svoju imunitu. Vedci z Nemeckej univerzity v Tübingene poznajú presný mechanizmus, čo sa deje s človekom, ktorý sa nevyspí na úrovni bielých krviniek. Ak sa vám naše videá páčia, staňte sa našimi aktívnymi odberateľmi a súčasne vpravo dolu zakliknite aj značku zvončeka, tak dostanete správu o každom našom novom videu. Spánkový deficit je obrovská téma a my sa budeme niekedy celkom určite tejto téme a problémom, ktoré spánkový deficit a naše vedomé oberanie sa o spánok, mimochodom človek je jediná bytosť, ktorá sa vedome oberá o spánok, budeme sa tejto téme venovať na väčšej ploche. Máme k dispozícii ale v tomto období chrípkovom, infekčnom, všelijakom veľmi dobrú správu pre všetkých, ktorí chcú podporiť svoju imunitu. Pretože vedci z pracoviska, ktoré sa na Nemeckej univerzite v Tübingene dlhodobo venujú výskumu spánku, aj v súvislosti s imunitou, prišli na veľmi zaujímavú vec. Za normálnych okolností sa pri infekcii okrem mnohých iných procesov deje toto. Ak je toto baktéria alebo naša bunka napadnutá vírusom, špeciálny typ bielých krviniek T-lymfocyty sú schopní rozpoznať tie baktérie alebo vírusy v našich bunkách, priblížiť sa poškodenej bunke alebo k baktérii a zaktivovať špeciálne molekuly, ktoré umožnia bielej krvinke tieto baktérie alebo vírusmi napadnuté bunky prilepiť, zachytiť a ďalej spracovať. Zabiť ich, odstrániť. Toto je normálna fyziologická situácia. Človek, ktorý je nevyspatý, človek, ktorý sa vedome oberá o spánok, človek, ktorý si zhoršuje kvalitu spánku večerným pitím kávy, alkoholu, dlhým pozeraním, sledovaním televízie, četovaním, hraním, akokoľvek. Človek, ktorý si psychologickým stresom zhoršuje kvalitu spánku, tak má tú situáciu v tomto zmysle úplne a dramaticky zmenenú, pretože tí múdri ľudia prišli na to, že človek, ktorý je nevyspatý, nie je schopný zaktivovať tvorbu týchto špeciálnych integrínov, týchto špeciálnych molekúl, ktoré majú pripojiť baktériu alebo vírusmi napadnutú bunku k bielej krvinke. A toto je proces, ktorý navonok a z hľadiska celého organizmu rozhoduje o tom, či imunitný systém zvládne na začiatku infekciu alebo jej podľahne. Je to jeden z kľúčových obranných mechanizmov pri vznikajúcej infekcii. Ja si myslím, že mnohí máme tú vlastnú skúsenosť, že najčastejšie ochorieme na nejakú infekciu vtedy, keď sme nevyspatí. Toto isté pracovisko prišlo ešte na ďalšiu zaujímavú vec. Prišli na to, že v spánku si naše biele krvinky vytvárajú a posilňujú pamäť na všetky baktérie, vírusy a patogénne a alergénne a antigénne častice, s ktorými prišli počas dňa do kontaktu. Toto má dva praktické závery. Spánok je veľmi dôležitý a rozhodne sa ho neoberajte. A najmenej po prvé po očkovaní a po druhé v čase infekcie. Tak prestaňte po nociach pozerať videá a dobre sa vyspite. Viete, že sa môžete stať spoluautormi našich videí? Dolu do komentu pod video napíšte tému, ktorá vás zaujíma a možno práve tú vašu onedlho vyberieme.